udalosti, kde sa u lekára sťažovala, že bola povlačená z autom, bola v zlom psychickom stave, mala odreniny na ruke. Nejaké poranenia na tej ruke by mali byť, keď niekto visí v kľúčke spriečenej ruky a ťahajú ho. Nie, vonkajšie poranenia neboli, len vnútorné. Následne u obvodného lekára potom bola zistená prasklina na ruke a tiež, že teda musela byť jej ruka fixovaná a musela byť liečená. Z týchto skutočností prvýkrát na chirurgii mi len ošetrili octanovou masťou, že to bude len natiahnuté, pomliaždené a potom po 10 dňoch. Čiže po 10 dňoch ste boli na rentgene s rukou. Áno. A čo zistil ten rentgen? Vtedy rentgen ešte neukázal zlomeninu. Dostala som... Ale hovoríme o ruke, nie o... Áno, o ruke, áno. Dostala som dlahu na ruku na 2 týždne. Po 2 týždňoch som šla na kontrolu. Rentgenovali mi to znovu a tam sa to potom až ukázalo, až potom to zistili. Čiže tú zlomeninu? Áno. Ja dobre rozumiem. Áno. Čiže zlomeninu zistili 10 dní, bol prvý rentgen a 2 týždne bol po ňom druhý rentgen. Tak ste povedali. Prakticky po mesiaci. Tak, áno.